Ako sa ukľudniť? Ak máte pocit, že ste nervózni, alebo máte nejaký zlý zážitok z niečoho, alebo vás čaká nejaká ťažšia situácia, tak je to také tip a trik, jak sa ukľudniť. A mne to celkom funguje. Človek je nervózny, pretože na niečo tlačí, z niečoho má zvýšený potenciál. No a preto je dobré sa buď prejsť v lese, alebo si sadnúť na zadok, zobrať si papier, pero, alebo už akokoľvek, tá forma nie je dôležitá. Ide skôr o to, že si treba uvedomiť, že kde mám tlak, kde mám zvýšený potenciál, na čo tlačím, čoho sa bojím, čoho sa obávam. No a keď to chvíľku robíte, tak vám vyvstanú nejaké veci. To znamená, že napríklad, čaká ma nejaká ťažká situácia, alebo niečo. No a teraz v prvom rade teda, ako som hovoril v minulom videu, pokiaľ niečomu pripisujeme zbytočnú dôležitosť, tak si tým teda vôbec nepomôžeme. Tá vec vlastne sa stáva ťažšou, ako by v skutočnosti mala byť. Je to taký rozdiel, ako keď ideme variť rýžu, postavíme hrniec na oheň, dáme tam vodu, dáme tam rýžu a varíme 8 minút. A to je proste to, čo treba spraviť. No a keď zvyšujeme dôležitosť, tak jednoducho rozmýšľame nad tým, akú rýžu a či to správne varíme a študujeme postupy a cestujeme do Japonska, aby sme našli najlepšie hrnce na rýžu. Rozumiete? Ono to znie absurdne, ale ono to aj v skutočnosti je absurdné, že to zbytočne komplikujeme. No tá situácia je dosť ťažká aj bez toho. No. Čiže áno, a aby sme mohli tú dôležitosť znížiť, tak je práve dôležité si aj nájsť nejakú poistku. To znamená, že vymyslieť si niečo, čo budem robiť, keď to nevyjde. Hej? Proste predstaviť si ten najhorší možný scenár. Prehrať si ho v hlave. Iba raz. Hej? To teraz nie je to ako keby opačná vizualizácia a nemusíte sa báť, že si pritiahnete do života zlé veci. Naopak, pokiaľ na ne nebudete vôbec myslieť, tak vtedy si ich začnete priťahovať, lebo sa vám začnú diať. No, pretože keď na niečo nemyslíte vedome, a vyhýbate sa tomu vedome, no tak sa to začne tlačiť von cez iné kanály a podvedome. Jak hovorí Kajo Jung, to, čo vlastne vytesňujeme, to nevedomé, tak to sa stáva našim osudom. No, čiže nechceme, aby tieto zlé veci boli našim osudom, tak ich treba konfrontovať. No a jediná možnosť, jak znížiť tú dôležitosť, je skutočne si prehrať ten najhorší možný scenár. Dobre, tak stane sa tá vec. A čo teraz? Čo sa stane? No tak budem na ulici, alebo proste prídem o vzťah, alebo jednoducho odrežu mi nohu. No. A teraz si to skúste akože trošku tak prehrať, že dobre, tú nohu to som prehnal, ale rozumiete tej pointe. Čiže človek si uvedomí, že vlastne to nie je až také strašné, že vlastne bál sa niečoho, ale akože keď sa to stane, tak dobre, ako bude to nepríjemné, ale prežije to. Hej? No. Čiže to je veľmi dôležitá vec. No, a potom samozrejme treba spraviť všetko preto, aby sa to nestalo. Hej. Takže tá pointa nie je si to predstaviť a potom zložiť zbranie a čakať na osud, ale vytvoriť si nejakú alternatívu. No. Čiže tú poistku, že čo budem robiť, keď to nevyjde, tak budem robiť niečo iné. No, takže to je jedna vec.